Vyzerám ako telocvika, ne? Trošku sa rozostúpte, dievčatá. Nebudete sa to známkovať, dneska berte to ako môj prvý pokus. No musím povedať, že Robo je vo svojom živle, už dávno som ho nevidel tak blažene sa usmievať ako teraz, pretože si myslel, že ho tu čakajú nejaké 14-ročné žabky, ale toto sú 18-ky zrelé ženy, takže už samozrejme začína rozcvičku, ako inak rozťahol nohy, ale ja už mu odoznám slovo a on bude dávať tú rozcvičku, takže nech sa páči, rozcvička. Takže poriadne sa rozkročte, poriadne sa zohnite, teda predklonte. A ja si myslím, že to by mohlo stačiť. Žinenky sú pripravené, ukazujem rozložku. Troška niečo puklo. Áno. Máme nízku kozu. Dievčatá, ale ja som vám chcel dobre tým, že som nedával tú kozu vysoko. Lucia sa rozbieha aj vo svojich červenuškých teniskách. Rozbehnutá, párádne, ďalšia, Alena, výborný. Super. To boli riadne rozsiahnuté nohy. Ale tak treba. Alenka, zaznel hvíz aj pre teba, šuho tam, aj si môžete dať, čo ráda, skrčku. Ich nesržuj. Lenka sa bojí. Áno, Lenka dala tie. Paráda. Ja mám pocit, že oni to zvládnu úplne všetky. Robo Beňo učí skákať cez vodu celý Perfektné. Majka aj ty. Dobre, rozbiehame sa na tento postup. Kristinka by mala dnes a na tej Robo pomáha. Dávaj si pozor, lebo pri doskoku bude dávať na pomoc. Paráda. Petra šprintuje na mostník, posledný preskok, je to vybojované. Robo, čo im ešte hovoríš na záver? Že by som ich radšej učil recitovať, ako skákať cez kozu. Ja neviem, bola jedna koza, ktorá spadla z voza. Hovorím tej koze, čo robíš na tom voze? Teraz ona plače, že nemá koláče a tak, vieš. Takéto básničky. Ale ja tie dievčatá odmením tým, že ich niekde pozvem. Za to, že boli také ochotné a láskavé, že to tak perfektne zvládli a že moju prvú hodinu telocviku úplne dobre, oni sami zvládli. A dievčatá na záver, keďže Robo bol takýto skvelý, pozrite sa, aké má pekné tričko Fanrádia. Za odmenu niečo od vás, ktorá si s ním vymení tričko. Jedna si musí vymeniť tričko, inak nebude tá zábava. Lebo vzhľadom na to, že to je dievčenská hodina, my sme pôvodne chceli robiť preskok cez kozy. Ale povedal túto kolega, že to nie je úplne vhodné, aby sme boli takýto pejoratívni. To nie, že by kozy neboli zase. Mali sme to dokonca aj vymyslené, no ale tak teraz buď to dojde k výmene trička, alebo napokon k nejakej zábave s tom kartonom. Áno? Takže Majka si mení tričko s Robom Beňom, to si vie, Majka? Nie. Tak, Majka už dáva svoje... No a teraz, áno, môžeš si nechať na pamiatku, dievčatá ti ho podpíšu a Robo, ja ti dám, toto si mierí 120, 80 a 60. Už si videla niekedy 115 kg v tvojom tričku? Majka, teraz to vidíme, parádne, dierky pod pazúkou, tie tam predtým neboli, ale už sú, takže my s Robom aj s jeho novým tričkom odchádzame opäť do štúdia. Bolo veľmi drahé. Nemá sa nič robiť, vy sa venujete ďalej svojej výučbe, takže opäť na nejakú inú hodinu prídeme. S kým by ste chceli mať ďalšiu hodinu? Tenis s Rudolfom Schusterom. My odchádzame, opäť sa sem možno niekedy v živote ešte vrátime.